Ahojte, som Štefan, mám 66 rokov a mám COVID. Ahoj Štefan. Nerobím si srandu, vážne. Je to naozaj vážne, lebo za posledné 4 dni som zažil toľko bolesti, že som mal chuť to všetko skončiť. Prosil som Pána Boha a všetkých svätých, nech ma už konečne zoberú z tohto sveta. Vykašľali sa na mňa. Asi so mnou majú ešte iné zámery. Ľudia, mám pocit, že sme začali byť veľmi ľahostajní voči tomu, ako sme pristupovali k tejto záležitosti. Podcenili sme už relatívne dobré výsledky. Neviem, čo mám ďalej povedať. Nepoľavujme, prosím. Veď je to úplne normálne sa spýtať svojich blízkych, ktorí prídu z iných regiónov na príblblé nákupy na Vianoce, pretože v Blave majú úplne niečo iné ako v Košiciach alebo inde v Prešove. Je úplne normálne sa ich spýtať, či majú testy na COVID. A ich nemajú. Myslím si, že je strašné a potrebné ich poslať domov. Ja viem, že chceme byť každý dobrý otec, strýko, teta. Ale prečo si to máme odsrať my? Ľudia, prosím vás, berte to s úplnou vážnosťou. Neviem už, čo mám povedať. Prosím vás o to. Dúfajme, že sa stretneme vo štvrtok na testoch. Ak to moje plúca vydržia. Pretože posledné dny som naspal toho veľmi málo. Volá sa to od kašľa do kašľa. Občas prerušené krátkym spánkom, ktorý skončí tým, že začne človek zase kašľať. Ak sa mi nerozpadnú plúca, tak sa vidíme. Ahojte, som Štefan. Mám 66 a mám COVID. Ahoj, Štefan.